Čaute, tu je Cool a ideme zase ťažiť, pripravovať všetko potrebné na túto stavbu. Sa teším, keď to bude hotové, lebo to fakt vyzerá dobre vo výsledku. Ešte lepšie bude vyzerať, keď sa dostaneme do pekla. Alebo Nether, alebo ak to bolo teraz. Že my budeme mať toľko hliny, našťastie mám už toľko truhiel, takže by to nemal byť problém. No, to už je zobrané všetko. No, tak toto nebude stačiť, to čo robím teraz. Čiže to budem musieť toho hodne spraviť. No, poďme. Stále hovorím, no poďme však, ale to ide tak pomaly. Čo spravím? Takže, začneme. Koľko máme toho dreva? Málo. Takto. Tiež musíme zobrať. Ne, to tam už nemôže byť. Nemyslíte si, že to teraz zase zastavia celé drevom? Nie. Bude to nie. Mať aj taký svoj trošku účel. Vzhľadový doplnok. Takže my budeme potrebovať asi hodne dreva, jak to tak vidím. Ne. Ježiš, koľkýkrát som sa už preklikol. Nevadí. Jaj, zase. Tiež ma to tak vadí, keď sa prekliknem. Teda, nelen ja, ale aj celkovo niekto. Mňa to strašne sere. Jaké sa to teraz nepovedal? Toto už je fakt moc. Dobre. No, už to vyzerá lepšie, ale zase nemáme suroviny. Nevadí, keď už mám tu tie lopatky, tak to hneď využijem. Aj toto potrebujem takto zobrať. Nevadí, toto už nebude tak dlho trvať. No, poďme, poďme. Viete čo, v tomto videu, alebo respektívne let's play, by som už mohol stihnúť tak 70% tejto stavby. Alebo nedajme tomu, že 50. Takže stále nemáme strop, nemáme dokončené tieto steny. Až, áno, dobre to je. Máme dokončené steny, nemáme ešte urobené všetky tie prípravy a tak ďalej. Možno vás už niekoho napadá, čo to bude. Alebo ste to dávno uhádli, lebo že toto mám pretočených pár dielov dopredu. No, poďme, poďme. Dobre to robím. Nechcem to robiť hlbšie, myslím si, že takáto hĺbka bude stačiť. A keď to robím teraz a všetko to pripravím, potom to spravím už iba naraz. To bude efektívnejšie a rýchlejšie, ako by som to mal teraz už pripraviť. Už to bude tak v podstate vyzerať a potom ešte keby som to chcel urobiť do takého... alebo na takú úroveň, ak to chcem spraviť teraz, tak to bude trvať o hodne dlhšie. No, už to aspoň vyzerá trošku. Podľa mňa všetci už dávno vedia, čo to bude, ale... Ak... Ak to... ne, miesto. Nevadí, tak tieto suroviny, takto. Si dáme sem. Teraz
Musíme ísť natiažiť drevo. Sem. Takto. Á, mám už aj to biele drevo. Na čo som na to používal tie kosti, keď aj takto nevyrástlo? Na čo teraz slúžia po novom kosti? To by ma teraz zaujímalo. Potrebujeme skôr aj to tmavé drevo, jak to bledé. Bledá ma aj tak celé nevyrástlo. Neviem, koľko to ešte presne budem potrebovať. Ale tipujem, že hodne. Keď ste videli, aké to je všetko veľké. Takže ešte fakt hodne. Tam toho veľa teda nebolo. Dobre. Zase tu skoro nič není vidieť, už je zase noc. Alebo ne? Á, vychádza slnko. Zase nič není vidieť, to je nenormálne. Na Minecrafte v podstate musím iba spať, spať, spať. A je noc. Takže idem si lahnúť. Vidíte všetci, robím to pre vás. Inak mi to je v podstate jedno, ale kvôli tomu, aby ste lepšie videli. Tiež potom upravíme pred barákom. Zabukovalo tie dvere. To pripravíme inokedy, nie je také potrebné. Ne, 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 ne. Prosím, nebuchni. Tak nemám rád creeperov. Asi nejsem jediný. Tak, potom by som mohol stavať aj tú farmu, o ktorej tu vlastne hovorím od začiatku. A na to tiež potrebujem brutálne veľa súrovín. Hlavne piesku, dreva a tak. A to ani nemám. Tak si to nemôžem dovoliť začať stavať. Poďme, ťažíme. Takže naťažíme nejaké drevo. Ešte asi aj na začiatku ďalšieho diela. Budeme ešte ťažiť nejaké drevo. Potom to už asi dokončíme. To sa to dokončí už v tomto dieli, ale keby som mal súroviny, tak to není taký problém. Ale keďže tie súroviny nemáme. Dobre. Koľko toho máme? Hodne, podľa mňa. Počkaj, jak sa dostaneme. Tady je to zase. Som rád, že tu mám tú vodu pri baráku. Bude sa hodiť. Ježiš, zase sa musím najesť. Nemôžem potom šprintovať. Alebo respektíve šprintovať a skákať. Toto ma tu sere. Tak, toto zoberieme. Sa do toho zaseknem, keď skáčem. Poďme, poďme. Chcem ešte niečo stihnúť. Dobre, to aj tak všetko nestihnem, takže
Ďakujem, že ste si pozreli tento let's play, tentokrát kratší let's play. V ďalšom let's play už toto bude snad dostavané, uvidíme. Takže ďakujem, uvidíme sa na budúce. Čaute.